Pojdem rúbať, dokým neskolabujem a pojdem to... Prestaň, no. Čo iné? Prečo som tu? To nemá význam, čo teraz robíš. Nikto to nemá. Tak nebude. Ale nikto to ale nebude. Prestaň. Heňo, prestaň, prosím ťa. Teraz prečo toto robíš, aby si ti ublížil? Hej, presne preto. Ale došlo sa, dobre, Anička. Tak idem tam a teraz sekni do mňa, keď ti to pomôže. Prestaň. Ja neobležím druhým. Tak potom prestaň, lebo ublížil sám sa. Tak ublížil, odpadnem tu a dojde sanitka a pôjde do... Dobre, tak sekni do mňa. Nebude do teba sekať. Tak prestaň, nie, prestaň. Prestaň. Prestaň, Heňo, prosím ťa, prestaň. Teraz sa správaš ako taký 15-ročný. Nevadí, ja som do... Daj sa tú sekeru, ja už nevládzem 3 sekery nosiť. Prečo mi toto robíš? Ja nechcem, aby si tu bola. Tak ale ja budem, no. Máš na ruky, chod slaviť. Nie, idem slaviť. Budem slaviť s tebou. Nechcem. Heňo, chce ísť strašne preč. Ja mi slúbil, že tu ostane do mojich narodení minulý týždeň, lebo sme si mysleli, že my pôjdeme do toho duelu. Ale už očividne má toho plné zuby, čo sa týka farmy aj všetkého.